Čaute baróni, skúsim natočiť jedno videjko s IS-7, uvidíme, a plus komentárik, uvidíme ako to pôjde. Takže spustíme hru. IS-7 je 10-kový tier tank, kvázi jedným z najlepších pancierovaní v hre. Je dosť pohyblivá, dosť rýchla, pozerám, čo tu máme za enemákov, jak pancer. 100, IS-7, E100, dva flanky, viac menej sme skoro vyrovnaní. Ideme hore v tejto mape. Dimlinu. 54 nám dúfam vytvorí určitý náskok. Možno jednou, dvoma ranami zdrží. Kým sa tam dovalíme, aj ostatní heviny, potom bude, dúfam, chrániť flank. Dva metka idú s nami. Dvaja kemperi ostali trčať vzadu. Ale sme našli IS-7, uvidíme ako budú na tom, ako nám čučnú hlavu. Jedna rana dole na E100, spodom potreboval som. Trošku sme minuli, mali sme mu dať damage. A T-54 je mŕtva. E100 zase na spodok. Znovu E100 dole. Ešte jeden zásah, E4 by ho mohla poslať domov. Pre istotu. Točíme. Ale háčko. Fungovalo to. Dole na pomoc s Jak Panterom. Riskli sme to jednu ranu. Riskneme ešte jednu. Podarilo sa. Dobre, ďalší. Chlapci to dneska rozbehli, tak nedošlo na klasickú bitku. Vidíte, 54 ostala dole, T-44 je tu na 54 je na rane. OK, ideme ďalej. Dorážame, nenechávame. Ďalší. Rýchly reload, dúfam, že ho stihnem, kým sa skrie Davide. OK, Jak Pancer, kamarát, trčí nám za kopcom, ideme si preňho. Vidíme z neho niečo. Áno, spravil nám tú radosť.
Nemal by nám ujsť nikam. Myslím, že toto už nestihne. A zobral nám flak. Takže to bola 1/7 hra. 7 s IS-7. Pozrieme after game. 3875 damage. Detailne si to pozrieme. Vystrelených 13, jeden sme netrafili. Priamých zasahov 12, čiže nepriateľ poškodených, zničených 5-4. Detekovaný ani jeden, o to sa postarali naši malí hráči. Efektivita 1921. E100, IS-7 iba. Vydrž. Detekované. Jak Panzer. E100, 2 rany 693, T54, 2 rany dole. T44 tu sme len dorazili. Stále doražajte. Aj NMAK s jedným hitpointom. Hlavne keď je ich viacej, nikto vám to nebude zazlievať, lebo aj takýto NMAK dokáže narobiť nepríjemnosti. Stále je schopný strieľať. No, kredity, samozrejme munícia drahá, vyšli APCR-ka, opravy vozidla a použil som zrýchlené nabíjanie. Skúsenosti bez prémium 1159, s prémium 1738, no ocenenie. Trojka, válečník a odstreľovač. Takže to je asi tak všetko k IS-7. Nebola to taká typická hra. Prestrelka Heaven na jednom mieste, ale celkom sa to podarilo.